Zdravím všetkých, ktorí sledujú reláciu Hľadám viac, to znamená, že aj ty hľadáš viac. Chcem ti len povedať, že ďakujem, že nás sledujete, podporujete a že máte len pozitívne ohlasy, že to je dobrý nápad a všetko znamená, že pre vás letí, jak by som to povedal takto z krátkosti, chystáme pre vás strašnú bombu. Nechcel som to povedať, ale nevím držať tajomstvo. Len vám chcem povedať, že máte sa na čo tešiť a ja sa mám na to tešiť. Bol som aj v posilovni, nech v Nemecku dobre vyzerám, proti Čečencami, nech sa ich nebojí. Ďakujem, že každý deň a tento diel bude nezabudnutelný ako moja prvá noc s tebou, takže sleduj moje pivo, sleduj nás a sleduj Hľadám viac. Čo skoro to vypukne, Sevas. Propuro. Sa mu páčia tvoje vlasy. Sprav tak víš. Morgan Freeman, thank you very much. Morgan Freeman, je. Tu sme v Selčanoch a ideme sa prejsť na obed do Núšťa. Jaká bola noc, Patricia? Pohode. Pekné vlasy. Čau, Patricia. Zdravím moju mamu. Zdravím moju mamu aj tvoju mamu. Aj mojho otca. Čo robíš, Patricia? Zatváram fľaše, nie? Čo to piješ? Strič. Zarepuj nám, Patricia, zarepuj. Ale Na nejaké teraz. riadky roku. Potom. Daj teraz. Zase. To ver, To brácho. čo? Nech všetci vidia, ako slopeš. Nemôžem proste. Vidíš, teraz Koľko, nech hlava, nech sa ešte kúta. Aspoň mi zaplatia dovolenku niekde. Áno. Ty si jebnutý, fakt. Do piče. Debilko. Marilyn Monroe, ty kako v úzkom vydaní. Manekin. Čo normálne si buchol hlavu pred zrkadlom ráno, jak opica, no tak si bol a toto si robil 15 minút, jak ti jebalo. No, ale musíš pekne náhlas rozprávať. No. Tak to vypni ešte raz. No, 3, 4. No. 3 dni piť, len sranda. Cítim depku, sada na mňa. Nepičuj, lebo buchne granát. Čierna vrana, modlia sa za nás. Očená strava, neviem spávať. Toto nie je sranda. Oh shit, bol to long trip, som späť. Čersvák zo sprchy, mám flow, ktorý láme krky. Ten tvoj je mŕtvý, aj keď ja mám výstrih, viem zaujať. Ja to žijem, nesom žiadna kópia. OK, iba ja. Žiadna fóbia, žiadna flotila, šlapem jak moje Nike a kúkajú chlapci fóbia. OK, identita. Yo. Čekuj to, brášku. Sevas. Sa pičuj, no. Au, scheiße. Au, machst du nichts. Yeah, Patricia, say you. listen. I'm here, put down here. Where are you from? I'm from Slovakia. What do you want? I want more. What do you need? I need more. I'm looking for more, you know what I mean? Okay. Okay. See you later. You know? Peace. Listen, do you make it? Jest super, ja. Say something nice. Say something. I'm giving up on you. Okay. Preto som ušiel párkrát, keď mi bolo tesné. Vždy sa sem vraciam, aby som sa dotkol zeme. Je to jedno, kde si, ak máš mozog v klietke. Toľko krásnych žien a toľko pôdnych hajzlov. Otcovia tých žien sa musia modliť často. Odolať im neviem, skonám pod ich palbou. Pochová ma tá, čo mi